sviatky. Svoj sľub rád ti dám, ten čas snov a návratov, len doma vôňu má. Bielý sneh nech padá, najštedrejší z dní. Dá ti viac, než hľadáš, náš stromček vianočný. Dámy a páni, máme za sebou prvý slávnostný adventný program Siedmeho neba. Ďakujem aj nášmu partnerovi 101 Drogerie. Ďakujem vám, že ste si nás dnes zapli a sledovali. A verte, že už teraz vám môžem povedať, že máme pripravené nádherné príbehy na budúcu nedelu, na druhú adventnú nedelu. Vidíme sa teda opäť o týždeň v Siedmom nebi. Majte sa pekne.